Ako ste si mohli všimnúť, bar už nefunguje. Skrachovali sme. Máme na krku 7 exekúcií, finančnú správu, Hygienu inšpektorát práce, a všetky tieto náležitosti ešte NAKU štátne. a SISku. No, všetci po nás idú. Sme piči. Prečo sa bar posledný čas neotvára? A prečo tam už nechodíme? Prečo sa to už neotvára? A Prečo tak tam už ďalej. nechodíme? Všetky tieto otázky vám zodpovieme v tomto videu. Nie, prečo nefunguje bar? Prečo není otvorený bar? To sme ho zavreli. Prečo sa bar neotvára? Lebo sme ho zavreli. A Prečo? zavreli sme ho, lebo sme si povedali, že je čas to posunúť niekam inám. Ako sme sa dostali k tomu, že sme mali bar? Sedeli sme v Kisaku na burgeri. Ale ak čo prevažne, no. Akože sedeli sme v Kisaku na burgeri a povedali sme si, že budeme mať bar. Choďte sa svojim cieľom. Keď si poviete, že chcete bar. Nerobte to. Choďte si po bar. Nepovedzte si to radšej pre vlastné dobro. By som povedal, ne? Ja som nikdy chcel podnikať v gastronomii. Prišla nám príležitosť, aby sme mali vlastný bar. Začali sme vlastne, najprv sme ani nechceli bar, chceli sme robiť iba jeden event ako pop-up najprv. Ne, tak, Nie. tak to bolo. Tak nepamätám. Si to pamätám inak. Ako si to pamätáš ty? Sme normálne chceli bar. Ale najprv sme chceli iba na jeden event. Na jeden akože piatok. Alebo No, však vyskúšať si, hej. No hej, chceli sme si to vyskúšať na jeden piatok, urobiť pop-up k oblečeniu, vidieť tam oblečenie, toto, hento, tamto. Vybavili sme si dobrú príležitosť, keďže sme mali známych, ktorí mali bar, ale už ho neprevádzkovali, takže sme mali dosť jednoducho vybaviť priestor. Za čo im ďakujeme. Neviem, či ich tu môžeme spomenúť, alebo nie. Neviem, či chcú byť spomenutí menovite, alebo nie. Ale však vedia kto. Nie, však keď to pozerajú a vedia kto, tak ďakujeme, sme radi za túto príležitosť, bolo to po piči. A odvtedy sme to mali pol roka, ne? 5 mesiacov cca. 5 mesiacov cca sme prevádzkovali bar. Všetko išlo v pohode. Bolo to dobré. Či nešlo Pár všetko v pohode? spálených peňaženík, To neviem, pár či by som tam povedal inak. vykopnutých dverí. No akože stáli sa nejaké bežné fuck-upy, ktoré vlastne sa asi v bare môžu stať. No však povedz ty, aké to bolo, ty si to hlavne organizoval. Tak zo starostlivostnej stránky. Tak zo starostlivostnej stránky si to organizoval viac, tak ja. To bolo to veľmi ťažké. Tak zo strany barmana. Zo strany jediného zodpovedného človeka medzi všetkými zjebanými. Je to Ja ťažké. bol tam väčšinou jediný sám triezvy, ktorý to organizoval. Ja som sa akože snažil, aj keď som niekedy akože dal si šotík 2. Snažil, aj keď väčšinou zlyhal. Hej. Nepoviem, že nie. On tam zvykol byť jak jediný triezvy v tom bare. Akože je to ťažké na psychiku. Bolo to strašné. Ja som tam tiež bol nejaké obdobie triezvy a je to ťažké na psychiku. Triezvy iba tak mesiac. No a je to ťažké na psychiku byť triezvy medzi zjebanými ľuďmi, takže ľutujem ho. Mám z toho traumu, nemám rád život vtedy. Párkrát som došiel za bar, vyzeral, keby sa tam za chvíľku podreže s nožikom rovno tam medzi ľuďmi. Takže keď chcete mať bar, kľudne choďte do toho. Je to super. Psychická výma žiadna. No dobre bolo. Pohode to je. Kamo z tohto bude taký problém zostriať nejakú súvislú storyline, ale však dobre. Toto sa za tých 5 mesiacov udialo, prevádzkovali sme to, všetci sme boli spokojní. Ale potom sme si povedali, že by to chcelo sa niekam posunúť. A zobrať si niečo, čo už bude vlastné naše. A budeme si to môcť viacej prerobiť, viacej urobiť podľa seba. Všetky tieto veci okolo tohto. Budúci piatok snaď. Budúci piatok snáď. Už sa to presúva 3 piatky, takže 3 piatky sa to presunulo. 3 piatky po popelku. Nič, iba, že to nie je úplne jednoduché si vybaviť bar, keď chcete. Stojí to kopu nervov na úradoch, ale oplatí sa povedať. Hej, akože medzi tým, kým vybavujeme tento nový bar, tak riešime posledný mesiac, beháme z finančnej správy na taký úrad, na taký úrad, na taký úrad a na taký úrad a na taký úrad, aby ste len akože dostali číslo na predaj alkoholu, kde vlastne na tých úradoch oni sami nevedia, čo vlastne oni od vás potrebujú, čo chcú a podobné, že akože si
žijete na Slovensku, tak asi chápete všetci, jak toto funguje. Takže zhrnutie, prevádzkujte bary, budeme mať nový bar čoskoro, momentálne sa prerába, už v ňom sedíme, ako môžete vidieť, máme tu krásne poličky. Také poličky. Čo to je? Výklenok do piči. Výklenok, lebo akože, Akvárium. keď sme boli menší, tak sme stokovali vo výklenkoch, tak máme výklenky v bare. Bude nový bar a toto je časť z neho. Toto je časť z neho, ktorú vidíte. Časom uvidíte viacej. Zhrnutie. Neskrachovali sme, je to všetko v pohode. Dá sa to, on je to náročné. A musíte vedieť. Psychicky trpieť. Ako tu na prítomný Samo, ktorý to zvláda psychicky trpieť. Trošku sa to už na ňom akože ukazuje raz za čas, ale zatiaľ to je v rámci možností. Dajte like, odber, subscribe. Tu inak v žiadnom videu nehovoríme. Všetci, čo pozeráte toto video, dajte like, subscribe, odber. Toto je to v živote, v žiadnom videu sme to nepovedali, toto je prvé video. Už sa zastávajú, profesionalita vstúpa. Takže čaute, vidíme sa v novom bare. Budeme sa tu všetci spolu najebávať. Samo sa tu s nami nebude najebávať, on to tu bude s nami trpieť. My zvyšní sa môžeme najebávať. Deal. Krokodil. Dva nekompletní, teraz sme jeden kompletný.